Tak povieme si o odličovacích prostriedkoch a konkrétne som si pripravila o prostriedkoch, ktoré obsahujú levanduľu, rúžu a hamamelis a aké majú blahodárne účinky levanduľa. Tak ak to nájdete vo svojom odličovacom prostriedku, tak vám pomáha zmierniť stres a napätie pleti. Ak váš čistiaci prostriedok obsahuje rúžu, tak tá prispieva k hydratácii, udržuje pleť sviežu a hydratovanú. Ak hamamelis, tak ten zmierňuje začervenanie a uvoľňuje pokožku. Znamená, že má antiinflamačné vlastnosti. Ide to tak ťažko vysloviť. Ako sa aplikujú čistiace prostriedky? Tak hlavne jemnými, krúživými pohybmi, aby sme dôkladne odstránili make-up, nečistoty. Nikdy nezatláčame vlastne špinu do pokožky, keď to mám takto povedať, ale jemnúčko len uvoľňujeme tie nečistoty z pokožky. Ideálne je mať vatový tampón, potom na odstránenie a vždy to robíme liftingovými smermi z dola nahor a od stredu tváre do bokov. Plečové krémy, olej vo vode, voda v oleji, to je olejová fáza, to je vodná fáza. Poďme si povedať, ako to funguje. Čiže voda v oleji znamená, že prevahu má olej. To znamená, že tieto krémy sú vhodnejšie na suchú pleť, ktorá ten olej potrebuje, po ňom túži. Aplikujú sa väčšinou pred spaním, alebo si môžete aplikovať na niektoré suché lokality v oblasti tváre. Poskytujú dlhodobú hydratáciu. Krémy naopak, olej vo vode, prevahu má voda, sú vhodnejšie na masnejšiu pleť, ktorá nemá rada na tvári nič alebo niečo veľmi jemné. A tieto krémy sa rýchlo vstrebávajú. Hydratačné krémy sú navrhnuté tak, aby poskytovali pokožke dostatočnú vlhkosť, zachovávali jej hydratovaný stav. Účinné látky v zložke hydratačných krémov zahŕňujú napríklad kyselinu hyaluronovú. Táto látka viaže veľké množstvo vody a pomáha udržiavať pokožku hydratovanú a pružnú. Ideálne sa používa napríklad vo forme séra. Keď si navlhčíme pleť a na to si dáme sérum kyseliny hyaluronovej, zatláčame alebo vklepávame, tak pekne sa to naviaže na našu pleť. Glycerín, jedná sa o humektant, priťahuje vodu a pomáha udržiavať vlhkosť v pokožke. Hlavné oleje ako jojobový, mandľový alebo olivový olej tie prispievajú k obnove lipidovej bariéry a chránia pokožku pred stratou vlhkosti. Vitamín B5 pantenol poskytuje intenzívnu hydratáciu a podporuje regeneráciu pokožky. Aloe vera. Tento prírodný extrakt má upokojivé vlastnosti a môže pomôcť udržať rovnováhu vlhkosti v pokožke. Kyselina mliečna pomáha exfoliácii odumretých buniek a zároveň udržiava vlhkosť pokožky. Čiže ak to máte vo svojom produkte, tak pekne budete mať stále jemnejšiu tvár, laicky povedané. Hedvábnik, ceramidy. Ceramidy sú lipidové molekuly, ktoré podporujú tiež lipidovú bariéru pokožky. Hedvábnik obsahuje proteíny, aminokyseliny, čiže tiež prispieva k hladkej a hydratovanej pokožke. Liftingové krémy sú formulované s účinnými látkami, ktoré majú za cieľ zvýšiť pevnosť a elasticitu pokožky. A v ich zložení môžu byť nasledovné látky peptidy. Peptidy, tieto malé proteíny, môžu stimulovať tvorbu kolagénu a elastínu. To prispieva k upevneniu pokožky. Retinoidy, deriváty vitamínu A, tie pomáhajú stimulovať obnovu buniek a zlepšujú textúru pokožky. Tým môžu redukovať jemné linky a vrásky. Koenzym Q10 je antioxidant, chráni bunky pred poškodením voľnými radikálmi a podporuje energiu bunkových štruktúr.
Ďalej liftingové krémy môžu obsahovať takisto kyselinu hyaluronovú, čiže hydratuje pokožku, ešte raz si zopakujeme, môže ju vyhladiť a vytvára dojem zvýšenej pevnosti. Vitamín C je antioxidant, tiež môže pomôcť v boji proti starnutiu a stimuluje tvorbu kolagénu. Rôzne extrakty z rastlín, rôzne rastlinné extrakty, ako napríklad zelený čaj alebo extrakt z hroznových semienok, môžu prispievať k ochrane pokožky a podporovať jej regeneráciu. Peptóny a aminokyseliny môžu podporiť štruktúru pokožky a poskytnúť jej potrebnú výživu. Vitamín E, ďalší antioxidant, ktorý môže chrániť pokožku pred škodlivými účinkami voľných radikálov. Nezabudnite, v lekárni sa nachádza veľmi dobrý krém, vitamín E, pár eur stojí asi 3. Kto má suchšiu pleť, tak je tá masť vitamín E, čiže budete dlho mladé, pomalšie starnúť, odporúčam vyskúšať. Inné krémy sú formulované s rôznymi účinnými látkami, majú za cieľ poskytnúť potrebné živiny pre pokožku. A aké účinné látky v nich môžeme nájsť? Vitamíny ako A, C, E sú často zahrnuté kvôli ich antioxidančným vlastnostiam. Vitamín E môže prispieť k obnove pleti. Vitamín C pomáha v boji proti voľným radikálom a vitamín E pomáha chrániť pokožku pred škodlivými vplyvmi životného prostredia. Antioxidanty. Ďalšie antioxidanty, ako napríklad extrakty zeleného čaju, hroznových jadier, koenzym Q10 môžu pomáhať chrániť pokožku pred stresom, znížiť príznaky starnutia. Ďalej vo výživných krémoch opäť nájdete kyselinu hyaluronovú, čiže hydratuje a vyhládza drobné linky vrásky. Peptidy obľúbené sú zložené z aminokyselín a môžu podporovať tvorbu kolagénu, čo je dôležité fakt pre pevnosť a elasticitu pleti. Rastlinné extrakty, opäť aloe vera alebo kamilka, extrakt z harmančeka, majú upokojivé alebo protizápalové účinky. A ďalej tu máme plečové tonika, plečové vody, moje obľúbené. Taktiež obsahujú kyselinu hyaluronovú napríklad a môže zvyšovať hydratáciu pokožky, zaisťuje, aby bola pokožka plnšia, pružnejšia. Alfa-hydroxidy, možno to poznáte pod skratkou AHA, pomáhajú odstrániť odumreté bunky pokožky, zlepšujú textúru, zároveň podporujú obnovu buniek. Potom máme beta-hydroxidy, BHA, často používaná kyselina salicylová. Tá môže pomôcť napríklad pri liečbe akné alebo zmierňovať začervenanie. Extrakty z bylín, aloe vera, harmanček, upokojujúce protizápalové účinky, antioxidanty opäť, vitamín C, E, zelený čaj a iné látky, ktoré chránia pokožku pred poškodením voľnými radikálmi. Potom osviežujúce kvapaliny, voda s obsahom minerálov, rôzne kvety prispievajú k osvieženiu pokožky. Regulačné látky pomáhajú udržiavať rovnováhu olejov pokožky. To je veľmi dôležité pre prevenciu nadmernej masnoty alebo suchosti. A čo je cieľom toník alebo vôd? Tak jednak očistenie a odstránenie nečistôt. Odstraníme zostatky make-upu, nečistoty, ktoré sa môžu hromadiť na pokožke. Nastavenie rovnováhy pH pokožky, čo môže zabrániť nadmernej masnote, suchosti. Vytvorenie optimálneho podkladu pre nanesenie ďalších produktov, ako sú séra, krémy. A tým pádom odstraníme nečistoty naisto, aby sa tam všetko ľahšie vstrebalo, dostalo. Osvieženie, upokojenie pokožky, aby sme mali ten dobrý pocit po čistení, ktorý očakávame. Poďme si povedať ku kyselinkám. Tak prvou začneme kyselina mandľová, kozmetických prípravkov. Jemne exfoliuje a zlepšuje textúru pleti. Je vhodná na suchú a na citlivú pleť. Čiže skúste si to zapamätať. Kyselina mandľová je vhodná aj pre citlivú pleť. To je veľmi dôležité, keď vám príde
takáto pokožka do salónu, aby ste vedeli, čo jej odporúčiť, lebo kyselinky má rád každý. A aké sú tam kontraindikácie, tak pozor, aby zákaznička nemala alergiu na mandle. Čo sa týka kyseliny mliečnej, tá pomáha s odľupovaním odumretých buniek taktiež a hydratuje. Všeobecne je hodná, ale môže byť nevhodná pre citlivú pleť. A tam pozor dávajte pri alergiách na mlieko, laktózových intoleranciách. Čo sa týka ďalšej kyseliny salicylovej, hlboko čistí pory a redukuje zápaly. Je vhodná pre masnú a aknóznu pleť. A tam je alergia na aspirín. Nezabudnite, kyselina salicylová, s tou sa možno budete stretávať najčastejšie, lebo najčastejšie na kozmetiku chodia klientky s masnou pleťou, aknóznou, ale samozrejme chodia aj so suchou a citlivou, tak vtedy je tam mandľová kyselina. A opäť, aby toho nebolo málo, kyselina hyaluronová zvlhčuje a zlepšuje pružnosť pleti, je vhodná pre všetky typy pleti a zvyčajne je bezpečná, ale v prípade poškodenej pokožky to treba aj tak konzultovať s lekárom. Kyselina glykolová exfoliuje a pomáha s regeneráciou pleti. Je vhodná pre starnúcu a masnú pleť. A kontraindikácie tam je, že citlivá pleť treba opatrne používať aj v prípadoch, keď je pleť tmavšia. AHA kyselina, exfoliácia zlepšuje tón pleti, je vhodná pre suchú a starnúcu pleť a pozor na citlivú a opaľovanú pokožku. Peelingové prípravky, poďme si o nich povedať. Tak napríklad AHA peeling, abrazívne peelingy, peeling bez abrazívnych čiastočiek a potom pôjdeme ďalej. AHA peeling, čiže slúži na exfoliáciu a obnovenie pleti, je veľmi obľúbený, často sa nachádza v rôznych produktoch. Zlepšuje tón pleti, podporuje obnovu buniek, nanesiete ho, necháte pôsobiť podľa odporúčania a opláchnete. Potom máme abrazívne peelingy. Niekto hovorí, že by sa mali zakázať. Zákazničky, ktoré majú šupinatú pleť, ich vyhľadávajú a majú pocit, že keď sa dokaličia, dorežu do krvi, že vtedy dali preč tú prebytočnú vrstvu pokožky odumretej. Tak nie je to pravda, ale povedzme si napríklad kukuričný peeling, mechanická exfoliácia, odstránenie odumretých buniek, tiež zjemňuje a vyhladzuje povrch pleti. Musí sa masírovať jemne a opláchnuť. Tak keď už zákazničky používajú taký produkt, tak ich prosím upozornite, aby k svojej pleti vždy pristupovali nežne. Nechceme ju zničiť, ale chceme ju udržať čo najdlhšie, peknú, mladú, rozžiarenú. Potom sú peelingy bez abrazívnych čiastočiek. Tam je jedna jemná exfoliácia bez fyzickej abrázie. Je ideálny pre citlivú pleť, minimalizuje podráždenie, aplikuje sa, nechá pôsobiť, väčšinou sa neoplachuje. Myslím, že Solany má tiež taký AHA peeling, nie je abrazívny, mám ho tiež veľmi rada. Povolené, nepovolené úkony, pravidelné používanie, má sa to podľa odporúčania, ako je na krabičke, na obale, nemá sa to tiež preháňať, prípadne konzultovať s dermatologom, ak má zákazník nejaké problémy s pleťou. A nemá sa samozrejme používať na oči a na poškodenú pokožku. Bieliace prípravky, tak ak obsahujú napríklad morušu, vitamín C, tak zosvetlia pokožku a sú bezpečné. Moruša je biely morušový extrakt, pôsobí na redukciu pigmentov a vitamín C poskytuje pleti jasnosť, žiarivosť. Obe pomáhajú dosiahnuť teda svetlý zjednotený tón pleti, redukujú pigmentové škvrny, zmierňujú nepravidelnosti farby pleti. Treba to aplikovať rovnomerne, tento bieliaci prípravok na vyčistenú pleť.
nechať ho pôsobiť podľa odporúčaní a dôkladne opláchnuť vodou. Treba tiež dodržiavať to, čo výrobca káže, čiže čo je napísané na obale, aby sa dosiahli požadované výsledky. Nepoužíva sa na poškodenú pokožku a treba sa vyhýbať aj podráždenej. Tak, a moja menej obľúbená téma vosky, alebo teda depilácia, tak aké máme druhy? Máme teplé a studené vosky. Teplý vosk je pohodlný na použitie, rozstavuje sa a aplikuje sa na pokožku a studený vosk je často vo forme voskových pásikov a sú už pripravené na použitie. Teplý vosk, roztopený vosk sa nanáša v smere rastu chlpov, vlasov, chlpkov a zas páska, priložíte voskový pások, stlačíte a rýchlo otrhnete proti smeru rastu chlpkov. Naopak, keď máme cukrovú pastu, tak tam ideme v smere rastu chlpkov. Studený vosk vždy priložte na pokožku, stlačte a rýchlo otrhnite. A studený vosk je aj taký ideálny skôr pre menšie oblasti. Keď to máte kúpené napríklad z drogérie alebo tak je to také vhodnejšie. Vhodný na veľké plochy tela a pomalé opotrebovanie chlpkov. Ďalej perlový vosk je obohatený o perly alebo iné zvláštne zložky a môže poskytnúť dostatočnú starostlivosť o pokožku. Aplikuje sa podobne ako teplý vosk s pomocou špachtle a výhodou je, že obohacuje pokožku a dodáva jej hydratáciu, má príjemnú vôňu alebo farebný pigment. Vždy treba postupovať pri nanášaní a odstraňovaní vosku tak, ako udáva návod na obale a ak nevieme, či klient má alergiu, treba urobiť skúšobný test na malom mieste pokožky, aby sme predišli možným reakciám. Ako sa chrániť po depilácii? Tak treba sa izolovať od slnečného žiarenia. Po depilácii sa mu vyhýbame, pretože pokožka je citlivá a je náchylná k spáleniu. Použijeme krém po depilácii. Je to väčšinou jemný krém, obsahuje upokojujúce zložky ako aloe vera, pantenol a zmierni podráždenie a hydratuje pokožku. Treba sa vyvarovať teplým sprchám, saunám, horúcim kúpeľom, aby sa minimalizovalo čo najviac podráždenie pokožky. Tiež sa vyvarujeme tesnému oblečeniu, treniu. Treba nosiť voľné oblečenie, aby sa tiež minimalizovalo teda trenie na tých oblastiach, ktoré sme ošetrovali. Vyvarovať sa potu a netrieť si ošetrované oblasti, podporíme rýchlejšiu obnovu pokožky a zabrániť infekciám. Nedotýkame sa ošetrených oblastí nečistými rukami, používame čisté uteráky, oblečenie a samozrejme, že vždy dodržiavame pokyny, ktoré sú na balení produktu. A keď sa vyskytne nejaká náhla reakcia alebo sa podráždi, tak vždy treba kontaktovať lekára. Opaľovacie prípravky a samoopaľovacie prípravky sú široko používané produkty, ktoré pomáhajú chrániť pokožku pred slnečným žiarením a zároveň poskytujú estetický efekt opálenia. Ich zloženie účinky môžu byť variabilné a závisia od konkrétneho produktu. Napríklad zloženie opaľovacie prípravky obsahujú chemické alebo minerálne filtre, to ste už určite počuli, ktoré absorbuje alebo odrážajú slnečné žiarenie. Ďalej môžu obsahovať hydratačné látky, antioxidanty a iné prísady na starostlivosť o pokožku. Samoopaľovacie prípravky obsahujú látky ako dihydroxyacetón, v skratke DHA, ktoré interagujú s proteínmi v povrchných vrstvách pokožky a vytvárajú dočasné opálenie. Aké sú ich účinky opaľovacích prípravkov? Poskytujú ochranu pred UV žiarením, minimalizujú riziko popálenia predčasného starnutia pokožky a samoopaľovacie prípravky vytvárajú umelé opálenie bez expozície slnečnému žiareniu, čím pomáhajú dosiahnuť bronzový tón pokožky.
Použitie opaľovacích prípravkov. Aplikujú sa na pokožku pred vystavením na slnku, pravidelne sa musia obnovovať každé 2 hodiny. Dôležité je aplikovať dostatočné množstvo a vyhýbať sa dlhodobému vystaveniu slnku, najmä v popoludňajších hodinách. Samoopaľovacie prípravky aplikujú sa rovnomerne na čistú suchú pokožku. Je dôležité vyhnúť sa oblastiam a hrubším porom, ako sú kolená, lakťové ohyby, a po aplikácii je vhodné počkať na úplné vstrebanie produktu pred obliekaním oblečenia. A pri používaní týchto prípravkov je dôležité tiež dodržiavať návod od výrobcu a pravidelne si obnovovať ochranný faktor opaľovacích prípravkov. To je taká moja obľúbená téma a dokázala by som o nej rozprávať asi hodiny, ale hlavne opaľovací krém treba používať každý deň. Jedna kolegyňa z fachu staršia mi povedala, že nevolá to opaľovací krém, lebo zákazničky majú pocit, že sa používa len keď sa idú opaľovať alebo na dovolenku a nazýva to ochranný krém. Ochranný krém na každý deň a tiež sa mi páči tento názov. Čiže treba si pekne zafixovať všetko, čo na tú pleť ráno dáme vo forme sér, krémikov, aby nám toto tam držalo, aby to nikam neuniklo a jednak sa treba chrániť pred starnutím pokožky, UV lúčmi, rakovinou, zmenou znamienok, ako pleť starne a pôsobí na ňu žiarenie, tak stále si niečo pritiahne, tak fakt treba sa chrániť a poučte každú zákazničku, nech denne používa ochranný krém a vtedy bude čo najdlhšie krásna a zdravá. Tak ďakujem za vašu pozornosť, ak ste sa dostali až sem. A ak máte otázky, pokojne mi napíšte do komentov a odpoviem.